Časť druhá. To si spravil ty? Hej. Tak idem to obzrieť, počkaj. Poď ešte, poď ešte. Poď ešte. Treba pokúšať šťastie. Ale ďalej ísť môžeme. Nemali by sme prejsť na druhú stranu? Tak, pome. Sa prepadneš ako ja? Nemrzajú nohy, ty. Do piči. Ja potom na to pukáni sa nepohnem. Čo? Poď. Mám... Hej. Hážem mobil, ktorý neviem, či doletí. Pekne. Neviem, je to možné. Tam ako sú tie diery. Neviem prečo, ale bojím sa. No. Viete, keď sa raz prepadnete už do vody. Na druhýkrát sa tiež bojíte. Keď si prvýkrát spáliš ruku, druhýkrát si opatrnejší. Tu nevyzerá veľmi pevne. Veru. No do piči. A sledujte, čo sme už prešli. A čo ešte ideme prejsť? Vyjdeme pri tamtom moste a pôjdeme smerom k Tuzvu. Myslím. Zapokraj svojich síl. Do piči. Tak teraz praskol. Ukončujem druhú